Čaute kamaráti, kamarátky, ja som Ondrej, ja som najväčší hipster v Ljubljane, hej, ale keď mám vzťah k ktorým veciam, ja si vozím z Košíc, hej, napríklad toto je Casual Bikes, to sú chalani z Košíc, čo vyrábajú bajky, ale vyrábajú ich v Prahe. No a ja vám dneska poviem, že jak najlepšie zbaliť košičanku, hej. Košičanky majú veľmi vycibrené chute, hej, lebo proste v tej kotline sa tie molekuly zhromažďujú. No a najradšej majú holky z Košíc tento cider, hej. Takže vy keď chcete zbaliť košičanku, tak nastražite cider na nejaké miesto, hej, že pekné. A potom sa skriete a čakáte. Takže kamaráti, kamarátky, nech ste kdekoľvek, pite cider a košičanky si vás nájdú.